Takže čaute, ja som Siro Videos a dneska je tu vlog s Mario. No. Ako veľmi prší na helpe a veľmi zima je. Hej, musíme ísť domov, ja musím ísť domov na autobus, ale dneska si dáme taký dobrý vlog, že... Prší. O čom si dáme vlog, Mario? Mario, o čom dáme vlog? O čom dáme vlog? 10 faktov. Dobre, takže 10 faktov o mne a o Majovi. Takže Mario, začni. Na meste, takže prvý fakt do mňa má 10 rokov. Ty máš 10? Ja mám 11, viete. Ja som trošku starší a vyspelejší. A no, takže môj prvý fakt, že som športovec vo futbale a hrám na poste brankára. No to je prvý fakt. No. Druhý fakt do mňa. Hrám futbal za FC Šumiac HC 22. Helpa. Ale to je on hra za... Som obránca. Právý obránca, hej. On je taký trošku pomalší. No, takže môj druhý... bratovi, inak ide hned, tady. A môj druhý fakt o mne, že chodím do 5A, to je taká trieda, kde je taký super mega opes. Danko na bok. Teraz dáme parkour, Mario, to on vie. On je dobrý parkour. Daj ešte raz, dáme funny videos. Dobre, tak dobre. Moje ďalšie video malo byť fail video, za to tam dám. Dobre, takže tretí fakt začne. Tretí fakt, že vie dobre skákať parkour. Výborne. Môj tretí fakt je, že hej, na Šumiaci, tam v takom bielom dome. Ale že nie som nie som stadiaľto, že som úplne zdade z východu, z Popradu, hej, takže ja som taký trošku iný človek. Okolie tak pomaly. Okolie, No, teraz Mario, štvrtý fakt. A dáme len 5 faktov, bo sa mi nechce vymýšľať. Štvrtý fakt. Pochádzam z Helpy, čo je najväčšie mesto na Slovensku, aj keď to je dedina, teda najväčšia dedina na hore Hroni. A tam pijú také energy, natočí Denis. Energy vodka. No, dobre. Piatý fakt o Peťovi. Štvrtý o mne. Takže ja už musím bočiť. Že viem skákať parkour trošku. Ukáž ako Mario. Počkaj. Tu není kde, tu není teraz kde. No to je taký piatý, no. A Mario, poď piatý fakt. Piatý fakt, počkajte. No hej, ale musím ísť A natoč tých blbcov. No, oni to už kryli. No Mario, ja už musím ísť hej. Piatý fakt. Ukážte, dobre. Čaute. Čaute. Takže, Piatý fakt. no, piatý fakt do mne, posledný je, že hrávam, venujem sa športom ako To sme mali. ale nie všetky športy. No, dobre. Florbal, futbal, potom chodím ešte na rybačky a mapujko trojku. No a fakt o mne je posledný, že viem hrať FIFU lepšie než Mario. Čo robíš? Že viem hrať FIFU lepšie než Mario, 15, hej, ale na Playku. A že že mám dosť veľa obľúbených vecí, napríklad ten šport, futbal a teraz aj YouTube, jak tam som tých pár týždňov. To je ten piatý fakt o mne a myslím si, že toto bol posledný fakt. Takže toto bolo všetko o nás. Ak sa vám bude ešte jedno video také, že o mne. Takže s vami tu boli dneska Mario a Peťo.
Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber, komentár, všetko, čo môžete. Vaš. No dávaj, vaša. Nechce sa mi.